Joj, tá ja zvedavá, jaká partia ľudí vo v TV joj, že či pšičkare abo NUDA. Maťu, ty co myslíš? Že budú s tebou kamoši. Však kto by nebol, ne? No ale dvere nemajú na fotobuňku. Dobré ránko, SBS-kare. Aha, na každým plagáce dajaká celebrita, ale niektorá nie je taká chlpata jak ja. A na každej chodbe me dajaký kameraman natáča. Čauko, kakauko, ujo. Idem jak modelka, ne? Serus Danka. Ó, na včas ráno piškota. Ši seriózne dzivče. Bruňo, ja šedzím tam a ty tu. A moderátorky a ich deci sú spam pivo vytržení. Všetké do objektívu. Kolbasa. Joj, Maťu, ši do planej kamery zakýval. Však tam tá švicina želieno. Mi nerob haňbu v Bratislave. Bibka, môžeš mi položiť si otázku na telo? Dneška odpovedám na všetko. Áno, môj Maťo má tarantuly pod pazuchami. Je to pravda. Natáčať s vami rané noviny bol zažitek. Nemáte za co. Serus Fibi, serus Bruňko. Ďalšia mediálna povinnosť je natáčanie Milačikova s Danku Čapkovičovu. To ona vybavila moju navštevu v Jojke. Joj, Maťu, me polohuješ jak ležiacu pacientku. Však znam pozovať si bez tebe, ne? Teraz jej ukradnem piškotu, bo še nesústredí. Svatý Punťo na nebesiach, to ja neznám ze skorej kúkac. Priznajte še všetké. Máte pamlsky v kišeňoch. Maťu, podzideme, máme ďalšie povinnosti. Redakcia, sluchajte. Vyčílam správy o 12. Čítačky pripravené. To nemyšlice vážne, že teraz pijete kavejo, keď máme byť vo v pracovným nasadzeniu. Espresso, pikolko, turek s mlíkom a robota stojí. Vážení diváci, všetkým vám oznamujem, že televízia Joj je dog friendly. Výborne me tu pohosceli so spiškotkami. Natáčanie prebiehalo hladko obratko. Vedenie televízie vážne uvažuje o tým, že všetkých moderátoroch vyhodia a zamestnajú mne.